Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky ktorých e, zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoje piatkové depreso. Oproti mne sedí Petr Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Mali sme výživný týždeň, ale no. skôr ako sa k nemu dostaneme, mám pre teba odkaz z Levíc, kde som bol, predvčerom som tam mal dve verejné diskusie, dopoludne pre študentov v knižnici, Popoludní pre verejnosť, že mohol by si mať viac dobrých správ, keby si nebol hlúpák a fandil by si arzenalu. Vieš čo, toto nebudem na tú osobu zlý. Dobre, hlúpák tam nezaznelo, lebo s veľkou úctou sa o tebe inak vyjadrovali v Leviciach, mali sme tam viacero nadšených fanúšikov, že teda keby si fandil Arsenalu, mal by si zvážiť. No, nebudem lebo to Lebo že Arsenal valcuje na rozdiel od tvojich ano, favoritov. Arsenal má po asi zhruba 20 rokoch dobrú sezónu, čiže takí občania, ktorí vieš, sú kam vietor, tam pláž, tak ty teraz začnú klieskať Arsenalu, ale my čo proste trpezlivo vydržíme tých vždycky 7 sezón, keď je Liverpool niekde medzi 5. a 10. miestom a, potom sa dostanú na druhé miesto a raz za 30 rokov aj na prvé, tak my odhodlane vytrváme. Ja, čiže anglická futbalová liga je niečo ako slovenská politika. Vieš čo, je to trochu iný <súrť> žáner. <súrť> Vieš čo, ja myslím, vo výsledku... Pri anglickej lige sa občas potešíš, tak to by som to povedal. Pri slovenskej politike... Raz za 30 rokov aj pri slovenskej politike, nie? Napríklad, keď padne nejaký režim. V tomto zmysle, áno. Iné zhodov v okolnosti na Liverpool teda pred tým posledným titulom vyhral myslím, že v roku sezóne 89-90, takže to aj celkom sedí. No, prosím, tak sa teda môžeme vrhnúť na uh, slovenské na sl slovenský futbal, nie, nie slovenské politické ne, travky. Nie mi takto urážať futbal, aby sme ho prirovnávali k politike. No, bez videl... to, že nie som fanúšik. Ja som si napísal tento týždeň ten, ten rozpis tak chronologicky, lebo to bolo naozaj aj opticky je to vďačné, od pondelka do stredy nám pekne vznikali. Politické Mali sme niekoľko výkopov, nie? Ja veľmi sa nevyznám v tej futbalovej terminológii, ale... Áno, hovorí sa tomu výkop, hoci v skutočnosti to výkop nie je, keď sa to začína hrať, ale áno, tak sa, tak sa tomu hovorí. Uh, hneď v pondelok asi prejdeme k veci uh, sme mali výkop Mikuláša Zurindu a, a nebol to výkop od Miroslava Kolára ten, ten, sa, udial, ten, sa, udial už predtým, ten sa udial už predtým ale teda sme si počkali a dozvedeli sme sa že Mikuláš Zurinda so svojimi ako on hovorí mladými idú založiť politickú stranu teraz sa aj trochu hambím že som si nezapísal ten názov. Sú to nejakí európsky demokrati, alebo niečo také. Nie to bolo. Možno zase z modrejú, lebo to logo bude opäť voľné. Neviem, či logo vlastne bolo modré nejaké. Ne, ne, nebolo teda názov. No, názov nebolo. Hej. Tento marketingový produkt z bude opäť voľný. Nebude. Som sa dozvedel podľa zákona o politických stranách je stvojúcich, ty si nemôžeš dať názov ani žiadnej minulej politickej strany, ktorá už existovala. A keďže Modrá koalícia už bola zaregistrovaná na ministerstvo vnútra, hoci teraz sú to opäť demokrati, ako sa dozvieme a v útorok, keď prídeme na to chronologicky, takže už nebudú môcť byť Modrá koalícia, budú si musieť vymyslieť niečo iné. A môžu byť čokoľvek iné modré. To áno. Myslím, Ale... že veľa modrých strán sme zatiaľ nemáme. A modrý je slovo, ktoré má v rôznych jazykoch rôzne konotácie, k nám už tak preniklo, že modrý pondelok a podobne. Mne sa to páči. Ja, ja, mne by sa fakt páčil ten modrý Skarabeus. Lebo si zlomyselný. Som. Angličtina, myslím, že blue používa ako takú ponurú, smutnú náladu, mm. to je nie veľmi veselé. Zlomyselné učiteľky používajú hente modré pondelky, keď sa vysmievajú niektorým žiakom, že chodia proste, alebo ne, neprídu v pondelok pravidelne do školy, alebo chodia neskoro, to asi hovorím, pretože asi som takých spolu <laughs> žiakov mal, tak si to pamätám. Pôvodne A... ten modrý pondelok znamenal, že si sa v pondelok nastúpiť do práce po ťažkej víkendovej opici, Takto, my sme ešte chodili do školy v časoch, keď, keď sme nechodievali. Nepoužívalo sa to v školách. Dobre. <hým> Hoci v čase, keď som ja chodil na strednú školu, sme mali tie pondelky často modré v najtradičnejšom zmysle slova. E, vieš čo, v 60. roky, nechajme ležať a ľadom. E, boli to 80., ale Prepač. ďakujem, že prejavuješ úctu k mojim šedinám. E, No, k tomu Zurindovi asi nemáme toho veľa, čo povedať. Spomíname to v skôr tak z povinnosti v kontexte tých ostatných správ, lebo toto bude asi dosť smutný projekt, nás sa. Ešte keď to bolo u toho Miroslava Kolára, tak som videl nejakú perspektívu, že by sa to mohlo dostať nad 5%, ale teraz, keď je tam vlastne sám, ešte dokonca aj bez toho Miroslava Kolára, bez strany, veď teraz si idú nejakú zakladať, ale povie, ako to bude vyzerať, že teraz už je to také, dosť to vyzerá také zbytočné. A, a, to vieš, že ja som na rozdiel od teba mm, oveľa priaznivejšie naladený k občanovi Zurindovi. no už... Ono naozaj vyzerá, ako keby vystúpil z časovej konzervy, neviem si pomôcť. Na ňo úplne sedí to, že nič sa nenaučil, nič nezabudol. Veľmi pekne sa to manifestuje práve v tom mojí mladý. On naozaj hovorí o tom svojom týme ľudí spôsobom, že dobrý Dunčo, šikovný, aj aportovať sa naučil, noviny mi priniesie, keď poviem. Už, už to je také, že on sám ich, on si to možno ani neuvedomuje, ako veľmi dehonestuje ten tým ľudí, ktorých on akože chce priniesť do politiky tým, ako o nich hovorí. Ale to je len taká drobnosť. a Potom tomu, že úplne chýba obsah. Tak obsahom tejto strany je len Mikuláš Zurinda. Ja si nemyslím, že Mikuláš Zurinda má dnes toľko fanúšikov, ktorí vygenerujú 5%. Čiže na ňo by som z tohto dôvodu naozaj dnes nestavil ani cent. Viem si predstaviť, že vyzbierajú tých 10 tisíc podpisov, keď sa hecnú a keď veľmi tvrdo zapracujú. To by sa mohlo podariť. No to sa už iným podarilo. Tak, on, toto sa asi podarí. Ale základať v tomto okamihu stranu v podstate by to mohla by sa to mohla volať pokojne aj strana, že mudrý Tak Takto nejako to vyzerá. Lebo to iný obsah nemá vlastne. Ono to malo ešte nejakú logiku u toho Miroslava Kolára, keď sa tváril, že toto bude platforma na pozývanie nejakých na ďalších sa, ľudí. Na ale on sa dnes de facto nemá s kým spájať. No, no oni používali spájanie, ja sa, ja sa tomu slovu zámerne vyhýbam, lebo v skutočnosti také nič reálne nebolo na stole. Bolo to pre príchod nejakých ľudí, ale v podstate ľudí. Vieš. On, on chcel skôr poholcovať ako bývalo jeho dobrým zvykom a veď dobre, to, to je legitimné, keď sa niekto v rámci politiky nechá poholtiť, tak ako, nech sa páči, prečo nie, no, nemáme na to zákon, že sa to nesmie a ani eticky to nie je, je poďme, že až taký tenký ľad. Vôbec nie. E, ja si myslím, že to, toto je legitímne, že príde niekto a povie, že ja som ten silný líder, za ktorým sa môžete všetci zošikovať, ale trvám na to, že vás budem mať úplne pod kontrolou. Trochu sa mi menej páčilo to, ako sa on snažil vytvoriť situáciu, kde by on ťahal nitky z pozadia a vystrkoval tam iných ľudí pred seba. Ale aj to sa dá, však v Poľsku to funguje dlhodobo vynikajúco akurát potom o nich nesmieš hovoriť ako o tých mojich mladých. Vieš čo, toto ma až tak nepodráždilo, ale možno preto, že som neprimerane veľkorysý, Len ešte, aby som to dokončil. Že chápal som, keď s tým Miroslavom Kolárom chceli vytvoriť platformu na to, ako ty si to nazvol pohlcovanie, ale oveľa menej až žiaden zmysel mi nedáva, keď vytvorí, vytváraš platformu na to, aby si bol pohltený. Lebo toto v skutočnosti sa nedá celkom inak nazvať. On to nemôže mať serióznejšiu ambíciu už dnes. Nazdávam sa. To bude niečo podobné platiť aj pre stranu, k ktorej sa dostaneme až v stredu. Ale zatiaľ poďme na útorok. To bol výkop iný, bol to výkop tentoraz tzv. demokratov s veľkým D, lebo tak sa premenovala strana spolu, ako sme sa dozvedeli v útorok, lebo z ničoho nič, no, z ničoho nič. Konala sa tlačová konferencia, na ktorú si... Ja ťa len na sekundu sa preruším, paču. aby sme to uviedli správnym spôsobom. Najprv bol výkop Mikuláša Zurindu od Miroslava Kolára a potom nasledoval výkop Eduarda Hegera u Miroslava Kolára. Tak nejako, áno, vlastne ešte takto... Dokonca vlastne doslova z pondelka na útorok Eduard Heger napísal na Facebook správu, že odchádza z OĽANO. Po to taký bezmála polnočný status, Áno, to myslím, veľký že veľký duch slovenskej politiky strašil o polnoci. Dostaneme sa potom k mojej hypotéze, respektíve ja som tú hypotézu ukradol od kamaráta, že prečo to urobili takto. No a... Igor Matovič by to neurobil inak. Možno ho uhryzol niekedy niekde. A hovorím, dostaneme sa k tomu, Dobre. mám na to, ta, ta, takú hypotézu. Ale teda dozvedeli sme sa, že Eduard Heger definitívne teda ide k Miroslavovi Kolárovi. A na tej tlačovke, kde to oznamovali, ja som najprv chcel byť zlostný, lebo tam o ňom hovorili o Eduardovi Hegerovi ako o predsedovi demokratov z tej strany. A ja, že tak poprvé sa to nevolá demokrati, veď to by sme zachytili, že sa to udialo. Po druhé, tým pádom nemôže byť on predseda, lebo veď premenovať stranu, zvoliť predsedu, to môžeš len násneme. A potom v zápäti... V zápetí sme sa dozvedeli, že oni krátko predtým mali dôkladne utajený snem, na ktorom všetky tieto formality uskutočnili. Až tak dôkladne utajený nebol, ja som vedel, že bude napríklad. Ja som toto nezisťoval dobre, ale bola to náhoda, že som to vedel, ale vedel som. To. Dobre, ne, ne, tak... nebolo to, že sa o tom nesmelo vôbec hovoriť. Aj obsah bol viac menej vopred jasný. Takto ja som tiež vedel, že sa to udeje, nevedel som presne kedy, tak dobre, opravím sa, nebol dôsledne utajený, bol, bol neoznámený, tak si toto myslím, poviem. Myslím skôr, že bol dôkladne zorganizovaný, pretože to, stihl, to museli stihnúť rádovo, že v niekoľkých málo hodinách vlastne. E, myslíš zorganizovať ten snem? Myslím akože prebehnúť, že odhlasovali sme si všetko. Toto to. to, to, to preleteli, tak za hodinku by som typoval. Musel to byť veľmi formálny snem. Zjavne, tak toto im nemám až tak za zlé, veď predtým uzavreli politické dohody, ktoré potom sformalizovali na tom sneme. Čo by za to dal taký Mikuláš Zurinda, hej? Lebo on tiež, tiež uzavrel nejaké dohody, akurát... No on chudák ak na náplnenia. ten snem čakal celé týždne a Eduardovi Hegerovi ho urobili takto z večera na ráno. No, lebo asi ponúkol niečo lepšie. K tomu, to je... sa, k tomu sa dostaneme tam, ja mám veľa už sme pri tom, Už, už sme pri tom, takže sme sa dozvedeli, že máme tu nový typ premiérskej strany, je to veľmi zaujímavé sa o tom rozprávať, hoci je to v nejakej pod... ale na, naozaj v inej pod ne, nejako to pripomína to, ako Mikuláš Zurinda konštruoval SDKU na úrade vlády, ale, ale skôr tak formálne, hej, lebo tiež keď vznikala SDKU, opravom ak sa mýlim, niekedy v rokoch 99-2000, do to, ktorej... Bol rozdiel, že SDKU vznikal a v podstate takmer na začiatku toho volebného obdobia za plnej prevádzky tá vláda mala dôveru, Nikola Zolinda tak. pochopil, že keď chce, a spomeňme si, že čo to bolo za vládu širokospektrálnu, že keď to potom neskôr mlátil Robert Fico po hlave, že dúhový vláčik v podstate sa nemýlil úplne, lebo tam bolo, že od... No bol tam Od aj so komunistov povedzme. z bývalej komunistickej strany po tvrdých kresťanistov zastúpené, že úplne všetko, na, naozaj, že kompletne celé spektrum, to, to malo jediného spoločného menovateľa, že nechceme mečiara a, a chceme na západ. A, ale on to urobil v takom čase, keď sa tomu dalo aj porozumieť, nebolo to, dodnes si nemyslím, že to bolo úplne že eticky čisté, ale bolo by veľmi ťažké sa s ním dnes škriepiť o tom, či on vôbec mal v tom čase nejakú inú voľbu, aký bol na tom podiel jeho osobnej ambície naozaj vytunelovať tie pravicové strany a koľko z toho bola skutočná potreba, že udržať nejakú akcie schopnú vládu a udržať si kresla v parlamente, aby mohol reálne vykonávať moc. Čiže on, on to ešte urobil pomerne čistým spôsobom. To, čo urobil Eduard Heger, je úplne bizarné, lebo dnes máme stranu, ktorá síce existovala, ale ešte nemá zaregistrovaný nový názov a nového predsedu, ale je nový predseda. Je už predsedom vlády a zároveň koľko nemajú ministerských kresy? Alebo kolko, veľmi záleží, ako to budeš rátať. Podľa Igora Matoviča až sedem nie, lebo on sa rýchlo vzdal všetkých a tu sa ukazuje, že naozaj ten Igor Matovič nie je akýkoľvek ale asi máš pravdu, on tie bystri ako opica, alebo má oveľa lepší politický inštinkt. Lebo ja to hodnotím tak, že Miroslav Kolár v, v jednom z početných porivov svojej politickej geniality, ktorá ho doviedla od Andreja Kisku až sem, si vyrátal, že aké to bude výhodné mať v kampani premiéra a niekoľkých členov vlády, a to ti teda poviem, že mať týchto členov, teda členov tejto vlády, v tejto volebnej kampanii, je podľa mňa úplne to isté, ako sa s chuťou napíť z veľkého pohára, husto nakoncentrovaného kianidom draselným. Podľa mňa sa že ja, ja rozumiem, čo chceš povedať, tá vláda je naozaj veľmi nepopulárna, nesie si so sebou strašnú spústu zlých vecí, ale je to z oboch strán, teraz mám na mysli aj Miroslava Kolára, aj Eduarda Hegera, je to v skutočnosti to najlepšie, čo ich mohlo stretnúť. Pretože Miroslav Kolár teraz, keď ponúka túto vládu, tak nie je to bohviečo, ale ponúka aspoň niečo. Predsa len niekomu sa tá vláda v nejakom zmysle páči. Takí ľudia sú, nie ich veľa, ale sú. To sú podľa mňa ľudia, ktorí nevyhnutne musia voliť Igora Matoviča, keď sa im táto vláda páči. A to podľa mňa nie. To môžu byť ľudia a, a, a tých je podľa mňa dosť, ktorí si vravia, že... Tá vláda narobila strašne veľa zlého, ale za to do veľkej miery a možno úplne mohol Igor Matovič a to, čo bolo na tej vláde dobré, napríklad prozápadný vektor, tak to táto vláda obsahuje a ten Eduard Heger sa naozaj strašne usiloval brániť tomu Igorovi Matovičovi páchať tie zločiny, ale jednoducho na to nemal dostatočnú silu tak teraz si pýta mandát na to, aby sa to robilo inak. Takto nejako tí ľudia môžu uvažovať a podľa mňa aj uvažujú. A vrátim sa k tomu Miroslavovi Kolárovi. On hovorí, nie je to najlepšia vec na svete, ani na Slovensku toto, čo ponúka, ale je to niečo. Predtým mohol ponúknuť len Miroslava Kolára, čo bolo... Povedzme, že ešte o niečo menej. A opäť títo ľudia, oni tiež nemajú, kto vie, koľko čo ponúknuť. A, a tiež sa nechcem niektorých dotknúť, napríklad pána Hirmana, ja považujem za naozajstného odborníka v tom sektore, ktorému sa venuje, ale politicky si povedzme, to je, to je naozaj, že mušia váha, naozaj úplne bezvýznamná. A, a takto by sme mohli menovať viacerých ľudí, ale v okamihu, keď... Držíš moc, reprezentuješ ministerstvo, teda štát. Tak sa tvoja, poprvé, váha o niečím zvyšuje. Po druhé, si v médiách, je ťa vidno. Tým pádom sa stávaš niekým. Hovorím, nie, opäť nie je to najobľúbenejšia vec na svete, ale aspoň nie. Tu ti do toho vstúpim. Áno, stávaš sa niekým. A potom je otázka, že kým. Lebo niekým sa stať vlastne nechceš. Hej, akože sú škatulky, do ktorých nechceš byť vložený. Byť členom tejto vlády podľa mňa nie je pozitívny imi, že iste môže byť pár ľudí, ktorí sú dostatočne mechom uderení na to, aby si mysleli, že Eduard Heger je spásou tejto krajiny, lebo všetko, všetko, čo neviedlo k úplnej pohrome počas jeho vlády, je jeho zásluha a nemôže za nič z toho, čo viedlo k pohromám, lebo ako nie, nie, niekto môže veci nedomýšľať až tak extrémne, že si toto môže myslieť. Otázka je, či tých ľudí bude 5%. Ja, ja by som s... povedal, že skôr nie a do septembra ďaleko. Dve poznámky. Toto sa mi zdá trochu uh, slamený pán od teba, keď hovoríš, že je, v niekto môže Eduarda Hegera vnímať ako spásu. No to, to naozaj takých ľudí bude veľmi málo ale bude oveľa viac takých, ktorí ho budú považovať v nejakej miere za za, priateľ... najmenšie, zlo. za najmenšie zlo, priateľného. On si usilovne buduje ten imič akože slušného človeka, ktorý sa usiluje hľadať tie prieniky, kompromisy Kedy a tak. Toto sme si tu už viackrát nič ja, ja že neohadzujeme sú tu aspoň my takto boha pusto termínom slušnosti. Ja hovorím, že usiluje sa to takýmto spôsobom tá, takto pôsobiť. To, ako to pôsobí napríklad na mňa, som myslím, že už tu tlmočil aj na tomto mieste dvakrát. Viackrát. pri tom nápadne už zosnula pani Šoltesová, moja mama, ktorá, keď o niekom povedali, že je to slušný človek, sa vždy opýtala, ako vieš, už si s ním niekedy dedil? No, s Eduardom Hegerom by som napríklad dediť nechcel. Toto je asi takto. By sme to mohli uzavrieť. No, na tom sneme zazneli aj ďal, sneme. na tej tlačovej konferencii na sneme sme neboli, hoc ako sa tvária, <laughs> to inak bolo smiešne, Miroslav Kolátel Potom taký rozhovor v teatri, kde sa tváril, že to na tom nebolo a to bolo úplne verejné, veď všetci o tom vedeli, veď potom bola doslova, potom dokonca aj hentá tlačovka. Ja som na to pozeral, že toto to nemôžeš z nás robiť takýchto hlupákov. Hej. Keď, keď by o tom všetci vedeli, tak by novinári dostali pozvánku na snem, napríklad by vedeli pri pozvánke na tú tlačovú konferenciu, že to je pozvánka na tlačovú konferenciu po konaní snemu o takých a takých veciach. Veď zase, nemusíte nás doslova urážať, hej. No, a teda na tej Nemusia, ale môžu, lebo ty sám hovoríš, že existujú ľudia, ktorí toto považujú za najmenšie zlo sú. Ja vidíš, to som zabudol e, tú poznámku. Podľa mňa tých ľudí bude viac ako 5% voličov, nazdávam sa. To uvidíme. E, teraz je naozaj veľmi skoro na typovačky. E, ja by som v tomto okamihu na túto stranu peniaze nestavil. E, e, vždy záleží, pri akom kurze. Ale ja, ja nezvyknem staviť peniaze tak, či tak, čiže toto je len e, metaforické. Ale keby som položil teraz na misku váh, že ja som Miroslav Kolár, a aspoň nejaký pozitívny sentiment k tomu Mikulášovi Zurindovi, ktorý má za sebou preukázateľné výsledky. A ja ich hodnotím, povedzme, oveľa skeptickejšie ako ty, ale má ich. A na druhú misku vás položím Eduarda Hegera, ktorý má za sebou nie, že dobre zapamätateľné výsledky, ale aktuálne prežívané výsledky k niektorým sa dostaneme ešte. Nec. No, ja by som si teda skutočne asi vybral toho Mikuláša Zurindu. Keby som chcel zvýšiť svoju vlastnú politickú váhu, tak ja si myslím, že Mikuláš Zurinda ju má práve u toho voliča, na ktorého cieli, predsa len by ju mohol mať potenciálne o čosi väčšiu. Keby ho pretiahli nejakým moderným komunikačným tréningom, aby ho odučili tých zlozvykov z 90 rokov, tak možno, že by to ten Mikuláš Zurinda ešte nejak dal. Ale veď uvidíme, ja, ja nazvem Eduardovi Hegerovi, ešte, ešte keď zvážime, že ako mu bude, bude robiť zle Igor Matovič celý ten čas a aká je tam skladba ľudí, ktorých sa snažia sústrediť v strane, že čo tam ešte bude medzi nimi vznikať. Inak sa mi veľmi páči ten koncept, že my sme stredová strana. Lebo tu máme aj liberálov, aj konzervatív, aj konzervatívcov. Chápeš, že jeden nacista a jeden žid rovná sa stredová e, ideológia. E, jeden komunista, jeden nacista, vieme z histórie, že keď sa spojili, vygenerovali druhú svetovú vojnu a nie nejaké pragmatické stredové riešenia a všeobecný blahobyt, ale zjavne koncept tejto strany je práve taký, že Eduard Heger vytrvalo opakuje, že my sme stredová strana, lebo tam máme aj konzervatívcov, aj liberálov. Musím. Čo, je, čo je ako z podstaty veci blúd, ako existujú stredoví politici, ktorí hovoria, že niektoré problémy vyžadujú skôr konzervatívne riešenia alebo konzervatívnejšie, niektoré o niečo liberálnejšie, niektoré veci budeme ťahať viac doprava, niektoré viac doľava a zhruba ideme v strede. A to je, že keď, že keď vezmeš dve krajnosti a zmágaš ich dokopy, tak to nebude fungovať. To skúšali aj Volano v konečnom dôsledku. Áno, len zdá sa mi, že toto je trochu unférové. Podľa mňa môže totiž existovať stredová strana, kde sú liberáli a konzervatívci za, za podmienok, že vtedy, ak je splnených niekoľko podmienok. Jedna je tá, že nesmú to byť extrémy, hej, liberálne a konzervatívne, to znamená, že, veľmi ďaleko od seba vzdialené na póloch. To poprvé. A po druhé, nesmie to byť pre tých ľudí, tak povediac, otázka života a smrti. Veď, ja mám tiež na veľa vecí názor, napríklad, že či si ráno idem kúpiť kajzerku alebo rožok. Ale keď tie rožky nemajú, no tak si kúpim kajzerku. Hej. A, a napriek tomu, že som akože prijazní vec skorej tej druhej strany, vieš, tak podobne to môžeš mať v mnohých iných otázkach, že oni sa stretnú, tí ľudia, jeden sa prikloní skôr tam, druhý tam, ale keď sa to nakoniec, akože vieš, nejaký kompromis sa nájde, tak vlastne všetci mávnu rukou, že dobre, môže to byť takto. Čiže ja, ja si viem predstaviť tento typ fungovania. Lebo a, kajzerka a rožok nie je úplne dobrý príklad, lebo to je, že kôpor versus koriander. Ja ne neznášam kôpor, neznášam ho. Moja dobrá žena rovnakým spôsobom neznáša koriander. Ak sa rozhodneme, že zmiešame koriander s kôprom, budeme obaja vrácať. E, to je presne to, čo vravím. Nesmie tam byť táto intenzita odporu. Vieš, že nesmie to byť príliš vzdialené. Takže áno, ak je to koriander a kôpor, no tak, tak máš zarobené na problém. Ak je to typ sporu ako to bolo Rošok versus Kajzerka, tak sa tá cesta dá zvyčajne nájsť. A chcel som nájsť, a dúfam, že sa nikto neurazí, paralelu v nejakej miere z SDKU, kde si mal tiež naozaj pomerne silne konzervatívnych ľudí a naopak liberálnych. A tá strana bola vnímaná, že veď sú tam aj takí, aj takí, ale nikto z nich sa proste pre tie veci, u nás sa im hovorí, že hodnotové alebo tak nejako, hoci mne sa zdá, že hodnotové je úplne všetko v jadre, vrátane maximálnej rýchlosti na cestách. No, tak, že sa tam tie hodnotové veci nejako nebrali ako, ako zásadné, vieš, oni s tým iniciatívne zvyčajne nepristupovali tu, a, a, keď na to prišlo, pre, prepáč posledná veta, a keď prišlo na hlasovanie, tak si v zásade tam nejak hodili mincov a keď sa vážne nemenil status quo, tak na tým mávli rukou. Tu určite nebudeme súhlasiť, lebo to si ja myslím, že jedným z najväčších problémov na Slovensku je to, že jediná spoločná hodnota v ktorejkoľvek strane je hodnota, ktorá sa

a že tu sa hodnotová politika naozaj sná nerobila nikdy. Preto to dokázalo fungovať aj v tom SDKU, lebo v podstate nikomu nezáležalo na jeho vlastnom hodnotovom svete do tej miery, aby, aby nevedel žiť s tým, keď niekto po jeho hodnotách šliape. Už viem, eticko-kultúrne tomu hovoria, chcú tým povedať, že, že to ide o vlastne náboženské otázky, zvyčajne ako, ako potraty a, a manželstva gejov a podobne. Takže toto to, to som mal na mysli, tento typ akože veci, ktoré iniciatívne nevyťahovali proste. to, to si myslím, že by sme veľmi zúžili svet hodnotovej politiky, keby sme ho zúžili iba na tieto otázky, tam, tam je toho podstatne viac. Veď A... preto som povedal, že hodnotové napokon všetko všetko sa odvíja od nejakých hodnot zvyčajne. A pokiaľ tá strana nie je budovaná pre presne na tom že, v tom, že na týchto hodnotách sa zhodneme, od nich sa odvíja naša politika, tak potom v dlhodobom horizonte to generuje Slovenskú republiku. <laughs> Týmito závermi by som ešte počkal. Ešte, mám, ešte sme stále na tom sneme respektíve tlačovej konferencii, mm. kde Eduard Heger povedal dve zaujímavé veci, oni sú spojené. Jedna, že vylúčil zo spolupráce hlas explicitne, povedal, že nikdy za žiadnych okolností. Ja by som k tomu dodal, že to vlastne nebola až taká novinka, lebo on ako osoba už dávnejšie povedal, že on vylúčuje každého, kto nevylúčil spoluprácu so Smerom. To znamená logicky aj vylúčenie hlasu, ale napríklad, a o tom sa málo hovorí, aj vylúčenie Smer rodiny. Tá tiež hlas a Smer doteraz nevylúčil a možno sa to zmení, ale zatiaľ nie. Čiže to jedna vec, zároveň nevylúčil spoluprácu s Igorom Matovičom, čo je pre mňa občiansky veľmi dôležitá informácia, ďakujem za ňu asi sa aj podľa toho zariadím. No a potom prišli logické otázky, že a ako by ste chceli zlepiť akúkoľvek vládu, lebo z tohto podľa mňa logicky vyplýva, že ideme do opozície ak aj získame viac ako 5%, tak skončíme v opozícii, lebo proste neposkladáš nič. Toto ale bolo hlboké nepochopenie Eduarda Hegera, on ide tie voľby vyhrať. To aj môžeš vyhrať, ale stále ti to nevíde. Nie, on ich ide vyhrať tak, že bude jas, jasne on zostavovať vládu a on si bude vyberať... Veď to, neviem, či si pozeral včera, na, bol v náhrane s Jankou Dybákovou. A ten mi to ušlo, bol som v občerstvovacom zariadení. A Janka ho tlačila týmito otázkami a z jeho odpovedí úplne jasne vyplynulo, že on si ide po svojich 30% alebo 25% v tých voľbách a on tu bude vládnuť, on bude rozdávať karty. Prečo by sa on tu mal handlovať s nejakým Pelegrinim, keď on je pre ňo nepriateľný, chápeš? V nejakej... No, asi sa musí takto tváriť. Nie som si istý... Rozmýšľam, k tomu toto poradil, že keď sa tak bude tváriť, tak to naozaj nastane. on si nemyslí... chcem veriť, že si to nemyslí. Že, aby sme mali... Ten... on, si nemyslí, on verí, podľa mňa. Lebo v tom je on dobrý. V myslení je poslabší, vo viere je silný. Toto nemôže si ani myslieť, nemôže tomu ani veriť. Ale... Pozor. Veci, ktoré si naozaj nemôžeš myslieť racionálne, pretože tým nemajú sa žiadnu oporu v realite, práve tým môžeš hlboko veriť. Lebo veci, ktoré sú jasne dané faktami, v tie nepotrebuješ veriť, tie vieš. Dobre, ak odsuniem iróniu nabok, nazdávam sa, že klame, jednoducho preto, aby nemusel priznať otvorene, že on si pýta hlasy od voličov pre opozičné pôsobenie, čo nevyzerá dobre. Vieš, to, je ako, že to naozaj dosť tých voličov odrádza. Takže toto musí rozprávať niečo také a predtým mal iný twist, to sme si hneď písali, keď to zaznelo, že on, keďže je pozorný divák medzinárodnej politiky, tak on pozná vyspelé demokracie a naučil sa slovné spojenie menšinová vláda a že to neprekáža, keď sa to nevyskladá tá väčšina v parlamente z najrôznejších dôvodov, niektoré sme pomenovali. V tých vyspelých demokraciách poznajú menšinové vlády, takže on by napríklad si to tak vedel predstaviť, že takto by tá vláda fungovala. To bolo najbizarnejšie pre mňa v rámci tej tlačovky, lebo ono to vychádzalo aj z toho sledu otázok a odpovedí, že nie, nikdy nepôjdem do koalície s Petrom Pelegrinim. Nie, nikdy by som nepodporil menšinovú vládu Petra Pelegriniho, ale je predsa úplne jasné, že Peter Pelegrini podporí moju menšinovú vládu. No, ale potom keď... Takto... <laughs> Ja, neviem, či som a... už zle počúval, ale veď keď Peter Pellegrini podporí tvoju menšinovú vládu, tak... Tak vlastne vládnem s jeho podporou. No áno. bez pochyby. A on tu podporu je to asi istý nedáva. Typ len koalície, za... no aj keď môžeme hovoriť o zmluva napríklad. Čo je tiež slovné spojenie, ktoré slovenskí politici niekde začuli a potom o tom všeličo rozprávajú. Takže schválne to asi aj poviem, nech je to zrejme, aby sa, možno, že to niekomu pomôže, aby sa nenechal oklamať. Keď niekto rozpráva o menšinovej vláde, tak v skutočnosti, ak sa rozprávame o menšinovej vláde, že, že tak vzniká, že je konštituovaná týmto spôsobom po voľbách, ona stále potrebuje získať dôveru a na to, aby získala dôveru, potrebuje nejaký typ prejavu dôvery od väčšiny parlamentu. A to sa nedá dosiahnuť bez toho, aby sa s väčšinou parlamentu dohodol a to znamená vytvorenie koalície. Že tá koalícia bude nejakým spôsobom tichá, hej, ako bol ten známy český príklad opozičnej zmluvy z rokov 98 až 2002, vtedy, ja som si to schválne pozeral, či sa nemýlim, a nemýlil som sa, vtedy vláda Miloša Zemana získala dôveru len nejakých 78 poslancov z 200 členov snemovne, ale napriek tomu získala dôveru, pretože na získanie dôvery, málo kto to vie, ty nepotrebuješ v skutočnosti 76 hlasov v parlamente. Potrebuješ jednoduchú väčšinu získať v pléne. A to sa dá dosiahnuť napríklad tým, že keď si nájdeš koaličného partnera ako ODS, on povie, že dobre, my do pléna stiahneme odtiaľ čo ja viem, 30 poslancov, čiže znížime to kvórum, ty už nepotrebuješ získať 101 hlasov v parlamente, ale treba, ti môže stačiť tých 78. Ale zároveň, aby sa e, 100% zabezpečila uznášania schopnosť pléna, tak my v tej e, sieni necháme dosť ľudí, aby sme prekročili tú hranicu uznášania schopnosti. A vtedy tú dôveru získaš, napriek tomu, že tá akože opozícia v tomto prípade ODS ti tú dôveru nedala, ale v skutočnosti ti ju dala, alebo zaistila, e, aby si ju získal. No a teraz to... Ja sa to pokúsim preložiť do takej tej jednoduchej zrozumiteľnej slovenčiny, toto to bolo také akademickejšie. Prepači. Nie, nie, v pohode, ono je, je dobre to vysvetliť aj akademicky a teraz by som to ešte preložil. Ak menšinová vláda a priori vzniká ako menšinová, tu v našich slovenských podmienkach, lebo samozrejme sú iné vyspelejšie demokracie, ide na to, môžu byť iné dôvody a iná cesta k tomu. Ale v tejto súčasnej situácii, keby sa menšinová vláda a priori konštituovala ako menšinová, tak to znamená veľmi jednoduchú vec, že niekto príde za tým, kto by aj chcel rozdávať karty, ale nemá dosť žetonov a povie mu, že vieš čo, Piťu, ja nie som ochotný niesť zodpovednosť za tú lúpež, ktorú chystáš, ale keď mi dáš podiel z koristi, tak ti budem kryť chrbát. Je to... S ráta Eduard Heger? Neviem, či s niečím ráta. Takto, ja, ja ho nechcem obviňovať zo zlých úmyslov, takže preto sa väčšinou naťahujem za pravdu, kolego... lebo to, to, toto bola česká opozičná zmluva v podstate, že oni povedali, že dobre, chlapci, chodte si robiť biznis, nám z neho dáte podiel a my vás podržíme, aby ste to mohli urobiť. Ale nedáme k tomu svoje tváre a ne, ne neponesieme za to zodpovednosť. Ja si súhlasím, ale to robili naozajstní politici v takej trochu ešte naozajstnej krajine, ale tu sa rozprávame o Eduardovi Hegerovi, preto hovorím, že ja ho nechcem podozrievať zo zlých úmyslov a, a v takýchto prípadoch sa naťahujem za Britvou kolegu Henlona, ktorý hovorí, že, že nepripisuj zlé úmysly veciam, ktoré sa dajú vysvetliť jednoduchou hlúposťou. Mm -hmm. No, čiže v tomto prípade mne sa zdá, že Eduard Heger niekde začal ten termín. Zdalo sa mu, že to je praktické vyklúčkovanie z tohto typu otázok. Počkaj, počkaj, on termín menšinová vláda začul ráno, keď išiel z roboty, hej? lebo však jej predseda, to, to je v poriadku, tomu ja rozumiem, ale on, Nie, ale... ak mu pripíšeme najlepšie úmysly, úplne najlepšie, ako mu v tomto okamihu vieme vypísať na základe jeho vlastných vyjadrení a odpovedí na otázky, tak on vlastne nás žiada o to, aby sme mu dali hlas, aby on dostal poslanecký plat. Tak? Zhruba niečo také. Aby, aby nemusel zase kšeftovať s vodkou, lebo to už je také ponižujúce, keď si bývalý premiér. Tak nejako to je. je tak to, ja to nikomu nemám za zlé, že robí politickú kariéru. Naopak, ja si želám, aby čo najviac schopných a čestných ľudí toto robilo. Ja to nepovažujem za nejaké akože zbytočné vysedávanie v parlamente alebo niečo podobné. To je dôležitá a keď sa robí čestne a zručne, tak osožná práca, ktorú potrebujeme a potrebujeme kariér tých politikov, ktorí vlastne naozaj si v tom parlamente vysedia roky, rokúce, ideálne desiatky. Čiže toto je v poriadku, ale nech sa k tomu čestne postaví. Mňa to naozaj vlastne uráža, keď rozpráva tieto nezmysly, ako hento som nevidel, hej, že sa chystá vyhrať voľby. Ale dobre, veď keď sa to povie v nejakej miere, že to sa tak, vieš, strany hovoria, veď každá strana má ambíciu vyhrať voľby, tak aj my, ale pristupujeme k tomu so všetkou pokorou, vidíme veci realisticky, vieme, o čo sa tak asi môžeme usilovať. No proste nech sa mi nesmejú a to isté platí pre pre ten koncept menšinovej vlády, veď áno, on, nie je v menšinovej vláde, ale to je niečo iné, keď, lebo on sa stal súčasťou menšinovej vlády tým spôsobom, že tá vláda bola super väčšinová, ale väčšinu stratila, tým sa stala menšinovou. A je to čo je cel... štandardný spôsob vzniku menšinovej vlády. Je, je no, niečo iné, keď sa tak konštituje. úplne dosluhovať. No že napríklad, konceptu, že okamžite aj... odíde, hej. Lebo to je niečo iné. Ona už niečo vykonávala, zra... zjavne niečo pokazila to je vidno na tom, že strátila väčšinu, tak sa patrí odovzdať kľúče od miešačky voličom. Na, na, tom, čo pokazila vláda Eduarda, že to, čo pokazila vláda Eduarda Hegera, je vidieť, kedykoľvek sa pozrieš z okna. E, ani sa nemusíš pozrieť na to, že je menšinová, ako má podporu v parlamente. Je to, pre mňa je to úplne fascinujúce sa na to pozerať. On, on teda nepovedal explicitne, že idem vyhrať voľby, lebo veď on je ten, ten skromný, milý, slušný, príjemný pán. On len vysvetľoval, že tu na Slovensku je určite 30% minimálne, alebo nejaký takýto veľký Rozumiem. počet ľudí, ktorí predsa chcú patriť na západ a toto sú ich hodnoty a nechcú, aby sa vrátila mafia. A koho iného by už mohli voliť ako ja? No to je, to je naozaj ťažko si vybrať. To, to sa so vlastne nedá. To, to logicky skončíš v pri Eduarda. Je to, je, to, te, to, je, to je temer nemožné, obzvlášť po tom, čo sa vymedzil úplne voči každému okrem Igora Matoviča? A tak to, chápem, ako to myslíš, ale trochu mu no, ne, aj voči... V čom? Voči Smerodine sa doslova nevymedzil, hoci nie priamo áno, ale to už ani no, on si možno do, nepamätá, čo dobre, povedal. ale to by som v jeho prípade, pokiaľ on hovorí o slušnosti, tak by som to čítal tak, že voči Smerodina sa predsa ani nemusíš vymedzovať, tam je to jasne dané. Tak sú aj nejaké politické súradnice, akože nejaká objektívna realita, ale tak áno, potom by sme mohli naraziť aj na ten hlas. Naozaj Janka ho včera tlačila a tlačila ho do kúta úplne brutálnym spôsobom, pretože Igor Matovič už samozrejme, že z neho vybublalo všeličo možné na adresu Eduarda Hegera. Ja mám nejak pocit, že niekto z jeho okruhu ľudí možno počúval naše podcasty, pretože my sme tu hovorili o tom, že Marian Kočner kompromitoval svojich nepriateľov tým, že sa k ním prihlásil, Svojou že veď to osobou. sú moji kamaráti. A Igor Matovič to začal robiť Eduardovi Hegerovi, čo bolo veľmi vtipné, lebo ja, ja si nemyslím, že túto stranu vymyslel Igor Matovič, alebo vôbec ten odchod Eduarda Hegera. On s tým už jednoducho nemal čo urobiť, tak sa k tomu teraz prihlásil, aby mu poškodil. Ale Eduard Heger ani pod tlakom tohto nebol schopný. On, on povedal, že sa ho ptá, že tak teda Igor Matovič klame a on sa tak milo usmieval, že nevymysleli ju on. Týmto som odpovedal na vašu otázku, že nie je schopný povedať, že ten človek o mne perfidne klame, aby mi uškodil. Možno je to jeho stratégia, že nenechať sa vtiahnuť do zápasu v bahne s Igorom Matovičom, ale on sa tomu zápasu v bahne nevyhne, pretože Igor Matovič ho v tom bahne váľať bude, či on chce alebo nechce a to ešte ani nezačalo ale on už zautočil v podstate na všetkých tých akože hodnotných ľudí, ktorých tam on zo sebou dotiaľ, že na všetkých ministrov rád radom na každého dokázal povedať niečo zlé a vlastne ich, na ich neschopnosti sa tu, tu všetko stroskotalo a úplne čarovné je, že Igor Matovič je dnes opäť v opozícii. On s touto vládou nemá nič spoločné. Žiaden z tých ministrov nie je jeho. Viacero vecí som tam mal. To totiž Eduardovi Hegerovi v nejakej miere rozumiem v tej jeho zdržanlivosti, lebo on osobu a metódy Igora Matoviča pozná naozaj veľmi dôverne. On sa veď, bol pri tom, keď Igor Matovič a Oliano získavali hlasy tým, že ostatným dookola pichali tie hrdzavé kinžaly do boku, do chrbta a kam sa dalo. A on nechce, aby toto sa dialo aj jemu. Takže preto zrejme volí tento typ zdržalivosti. A, a on si myslí, že to pomôže? Možno áno. A po druhé, keby začal totiž rozprávať, čo je Igor Matovič za osobu, všelik to by sa mohol pýtať, že a prečo ste s ním vlastne až donedávna tak úzko spolupracovali, konzumovali politické výhody, ktoré on vám poskytoval a, ktoré dosiahol tými prostriedkami, ktoré opisujete. To ste naozaj taký nízky a amorálny človek, že takýto typ kompromisu špinavého ste robili. A on by musel povedať áno. No, Ináč, keď si hovoril, že už útočí na e, skoro všetkých ľudí, e, ktorými sa Eduard Heger obklopil, ja som si, ke, keď si totiž spomínal, že, že koľko majú ministerstvo, tak som si tu e, rýchlo vypísal a môžeme si robiť fajky. Hej, že mm -hmm. Minister hospodárstva Karol Hirman, tam myslím, že, že je to jednoznačné, ten je neschopný, diletant, myslím, že aj na dovolenke bol vyplácanie náhrad za energie nezariadila. A, a ďalej. Eduard Heger na nadával pred Igorom Matovičom, aj na to sa vojanka včera pýtala a on tako, že, ale nie, veď on mi to povedal ešte predtým, ako nastúpil na funkciu, že pôjde na tú dovolenku a prečo by som na ňo nadával, veď sme na tom boli dohodnutí a tak teda Igor Matovič klame, už som odpovedal. Zaujímavé. Potom tu máme Jaroslava Naďa. To bol dlho pomerne tiež intenzívny pomáhač Igora Mátoviča, ale dozvedeli sme sa teda, že to nie je celkom poriadny človek. Neprišiel sa rozlúčiť s ľuďmi v Oľano, ktorí mu tak dlho držali chrbát, čiže je to očividne nevďačný had. To máme vybavené. Potom je tu Rastislav Káčer, minister zahraničných vecí. Poďme si rátať 1, 2, áno. 3. Tretí, Rastislav Káčer. Tam myslím, že nemusíme akože, ísť zo široka. Toho myslím, že obvinil, že že nejakú brázdu medzi, medzi Maďarmi a, Slovákmi a podobne. Ja, Slota bol aspoň klasik alebo niečo také, čiže vlastne Rastislav Káčer je ešte o dosť horší. Ale zase je triezvy, áno, tomu uznal. Minister zdravotníctva Lengvarsky nie je súčasťou projektu Eduarda Hegera, ale... Už ani vlády. Už ani vlády, ale zjavne to bola jeho nominácia. Eduard Heger mu dlhodobo dôveroval. Je to jeho vina. Je to jeho vina, to, to sa opakovalo mnohokrát. No a potom nám tu zostal vlastne už len Eduard Heger a, a minister financií, ktorého nemáme či, a, a ktorým bol Igor Matovič, tak na toho sa zrejme útočiť nebude. Čiže ak som to dobre zrátal... A... To je 6 plus premiérsky pozde 7, to by vlastne sedelo. Ja som narátal... Lebo Eduard Heger je tam taký, že viac jediný v tejto situácii. Áno, áno, ale ja som narátal 5 plus 1. Žeže Hirman, Nať Káčer... Languarský to je 4, minister financí nie je, ale tam je teda Eduard Heger plus Eduard Heger ako predseda vlády, tak, tak to 6. je 6. Ak mi náhodou niečo neuniklo, nechám sa opraviť od, od diváčok a Vlastne Igor Matovič sa hlási iba ku klenotom e, slovenskej exekutívy, ako je ministerka kultúry, áno. A čo nám tam ešte zostalo? Minister vnútra. A min... o, áno, minister vnútra. No, čiže so uznaj, že on neniesie úspechy. zodpovednosť skutočnosti za nič. Čo je inak ďalší moment? Prečo? Okrem zatvárania do basy, ktoré... Dobre... Túto tému sme už ohľadali nákos podľa mňa v minulých podcastoch, že kedy smie politik rozprávať o zatváraní doba si vtedy, keď jeho zatvárajú. Tak preto ja využijem uvoľnený priestor na to, aby som povedal niečo nudné, ale podľa mňa dôležité, že tento typ erózie z odpovednosti, že vlastne nevieme, kto za čo zodpoveda, prečo, kto koho nominoval, e, Igor Mátovič sa v tomto chaose dokonale pohybuje a využíva vo svoj prospech, tak toto je jeden z ďalších a mnohých dôvodov prečo tie voľby sa mali konať v čo najrýchlejšom termíne, aby k takému to niečomu nedochádzalo. Toto je naozaj to je strašný rozval inštitúcií, je to dezorientácia voliča. Potom aj tie inštitúcie vlastne sa správajú veľmi špecifickým spôsobom dostaneme sa k tomu. Ten parlament je proste utrhnutý z reťaze. To ešte uvidíme zrejme v následujúcich mesiacoch. Čiže toto podľa mňa my sme nevedeli, čo presne sa bude diať, keď tá vláda stratila väčšinu a, a nastala tá erózia, ale ak, ak trafíš do dverí, ak nie si mechom udretý politicky a, a nejako to proste sleduješ aspoň nejaký čas, tak ti musí byť jasné, že tieto veci sa budú diať potom, vieš? lebo sa, sa rozpadne tá, tá štruktúra, na ktorej to vzniklo a ty nevieš, aká iná tam vlastne je. Čiže toto tí ľudia mali predvídať a, a teraz ani nehovorím že o, o členoch vlády, tak oni mali nejaký dôvod, prečo tam chcú ďalej sediť je dobre, ale my ako verejnosť, lebo niektorí ľudia to akože roztlieskávali, že no a prečo by sme robili voľby a teraz hľadajme najprv akože novú väčšinu v parlamente a potom nech tam Eduard Heger vlastne sedí do aleluja, alebo dobre, tak september je vlastne kompromis. Toto by som vyčítal napríklad Richardovi Sulíkovi, lebo on sa podielal na, na tom hľadaní termínu, že on pripustil september a, a pôsobenie tejto harabóny... Své jazyky hovoria, že on vymyslel september, nie pripustil. E, pripustila ho prezidentka keď povedala, Napríklad že už no, teda dobre nedbám, tak si to majte v septembri, mohla aspoň skúsiť urobiť nejaké radikálnejšie kroky. Minimálne by dnes nikto nemohol ubližovať Eduardovi Hegerovi s tým, aby mu vyčítal, že zneužíva premiérskú funkciu na volebnú kampaň. Uh. E tak to, to ťažko vyčítať. Lebo to ja vlastne budú mu to vyčítať. Vždy to každému vyčítajú. Ale som to povedať, že to, to, potom by si... Že čo chceš, aby, aby predseda vlády nikdy nikam nekandidoval? Alebo vie, že... Ja, Isté, že nie. Ja som, ja som nehovoril, že ja mu to vyčítam. Toto je... Toto bol ten kalkul, podľa mňa, za celým rozhodnutím Miroslava Kolára, že prečo nie Mikuláš Zurinda a prečo Eduard Heger, že budeme mať niekoľkých ľudí, ktorí sú vo vláde a majú dobrú viditeľnosť a bude tam spontánna znalosť značky, sa tomu myslím hovorí v marketingu, že tí ľudia vedia, že kto sú tí ľudia, ktorí sú v jeho strane. Otázka je, že či toto do septembra bude výhoda, alebo naozaj, že najväčšia nevýhoda, aká môže existovať, lebo ty sám si povedal, že, že ja Karela Hirmana poznám naozaj veľmi dlho. Je to je pre mňa veľmi nepohodlná pozícia, lebo keď máš vo vláde niekoho, koho poznáš súkromne ako bývalého kolegu dlhodobo, v podstate mu musíš ubližovať viac ako všetkým ostatným. ja keď som sa pozrel na tú tlačovku a som ho tam uvidel, som si povedal, že ej, Karol, prečo ťa príbuzní nevzali k doktorovi a prečo ti ešte nedali tabletky? Bolo ti toto treba? Ehm ale on je mušia váha to, to, to nie je, že niekto kto im tam prinesie hlasy a on, a on si bol to, toho podľa mňa plne vedom, my sme sa nerozprávali odkedy sa stal ministrom je pre mňa aj zásada že s politikmi sa teda radšej nestretávať ale ja som to čítal tak, že on si je plne vedomý toho, že ide z nejakého pocitu zodpovednosti robiť prácu pri kto, z ktorej on nemôže výjsť ako ten pekný. On išiel urobiť to, aby nebolo až tak zle, ako by mohlo byť. Ale neexistoval spôsob, ako urobiť, že bude dobre. Zjednodušene povedané. Čiže on vedel, že tam ide na nejaký obmedzený čas urobiť nejakú prácu, aby niečomu pomohol a že sa mu na, na konci nikto nepoďakuje, ale mohlo by mu to byť v celku jedno, pretože on je naozaj vo svojom odbore, je odborník, má nejaké medzinárodné renomé, toto mu v tej oblasti nejak neublíži, vráti sa späť k svojmu starému životu. A on vlezie do tejto politiky, že na čo? Čo si on myslí, že čo on ide zachrániť? A takto by sme tam vedeli tie ostatné tváre, že tam, jediný, kto naozaj má tu akože pridanú hodnotu, je práve ten Eduard Heger ako premiér. A to bude podľa mňa, že ohýzdne škaredá tvár do septembra. to ten bude mať taký repelentný účinok, že keby išiel Miroslav Kolár sám bez nikoho, tak by urobil aspoň 0,2% a tak to urobí 0,1%. V tomto sa podľa mňa mýliš. Čo je dovolené mať rôzne názory, je to budúcnosť. Čas ukáže, tak, tak, že kto z nás má lepší odhad. To nemôžeme odmerať, ale ja som presvedčený osobne, že pre Miroslava Kolára je to bez pochyby osožná vec. No on, on sám o sebe by bol, že nikto a takto bude nikto s niekým veľmi škaredým. Kto, Neviem, či to kto, ho, kto ho potiahne zrejme do parlamentu, alebo s oveľa väčšou pravdepodobnosťou, ako by sa dotiahol on sám. To som si skoro istý, že, že je to pre ňoho výhodnejšia pozícia, ako keby bol bez nich. Najhorší scenár je ten, že v parlamente bude veľmi málo strán nakoniec a že to budú presne tie, ktoré by si tam nechcel vidieť. To, tento scenár tu je, ale o tom sme sa myslím rozprávali v kontekste rôznych tém spájania a, a podobne, lebo v skutočnosti sa nespojilo nič, aspoň zatiaľ čo nám naše depresie je pomerne silné už aj bez toho, aby sme to teraz rozpitvávali do detajlov. Čo nám vytvára oslý mostík, aby sme sa presunuli do stredy a, dúfam, že sa stihneme venovať ešte niečomu inému, lebo tu budeme mať o... zrejme doslova jablko z fáru zo záhrady Hesperidie, ktoré medzi nás hodila Lucia Nikolsonová, ktorá predstavila svoju... Álo, stranu. Po, poď za mňa urobiť snehulienku, narvime ho do krku, ako si mi to sľúbila. <laughs> ja som to nemyslel celkom doslova, hoci ho tu mám úplne hmatateľne nachystané. A ja musím povedať, že to bola jedna z najstrašidelnejších a, a najtrapnejších vecí, ktoré som tento rok videl. Nechcem preháňať, použijem tento rok. To je podľa mňa pomerne férové. Bola to taká zbierka strašidelných kliše. Ja som si ich zhruba vypísal, čo, čo sa mi zdá, že zvláštne, že naozaj nevynechali takmer žiadne. Lebo kliše to je zákerná vec, ona, ona sa ti vkradne do prejavu, aj keď sa chceš tomu vyhnúť. Ja som tu napríklad spomenul hej, jablko sváru, ono sa to proste pýta, hej, napriek tomu, že sa vraví, že za kliše by mali novinárov strieľať. No ale oni ako zanovito proste na nich trvali. Začali tým, že sme nádherná krajina, plná šikovných ľudí. Ja nepoznám krajinu, ktorá by taká nebola. Hej. Ešte som nevidel politika, ktorý by sa postavil, že viete čo? Toto je také hnusné rumovisko. Tu by som nechcel žiť, ani keby mi platili. A vy všetci do radu ste sprostí a drevení. A preto tá krajina tak aj vyzerá. No, to zvyčajne nepočuješ. Potom, že... Mladí ľudia potrebujú priestor, aby rozvíjali svoj talent. Potom zaznela, a to uznávam, že je v istej miere novum, doslova, že matka všetkých reforiem, štruktúrálna reforma regiónov a cieľom má byť, aby sa o regiónoch nerozhodovalo z úradov v bratislavských mrakodrapov. Tu nadávam akože, nejaké ocenenie za originalitu, hoci akože, ten obsah za tým už je dosť strašidelný. No a potom samozrejme chcú, aby sme dobre čerpali eurofondy, nejako doteraz, a podporovať šport, aby sme mali ďalšie vlhové a saganov. To je len tak naozaj, že veľmi stručne bolo tam toho ešte oveľa viac. No a Čerečnečku tomu vlastne násadili s tým, a to sa vraciam k tomu, čím som to otváral, že tá strana vlastne nevzniká preto, aby naozaj pôsobila samostatne, uchádzala sa hlasy alebo tak, ale preto, že Luciu Nikolsonovu pri rozhovoroch o jej politickej budúcnosti nikto nebral vážne, tak ona si založí stranu v preklade, aby mala nejaký kapitál, ktorý ona potom bude môcť politicky monetizovať. A teraz mi povedz, v čom sa tak strašidelne mýlim. Mne sa veľmi páči, ako si si urobil cherry picking všetkých oblúdností, ktoré v tej tlačovke boli, a pre mňa to bol celkom zaujímavý zážitok, toto sa mi nestáva často. Spomínal že som bol v stredu mimo celý deň, čiže som musel, poprvé som musel vstávať ráno o 6. Tuším. To ani nie je ráno, to je v noci. V uprostred noci som musel vstať, tom, že do druhej som bol hore, samozrejme som ešte písal. Potom som bol v tých leviciach, strávil som tam veľmi príjemný deň, ukázali mi zrekonštruovanú synagogu a podobné veci, že vieš, tieto mestské kultúrne inštitúcie spolupracujú, čiže naozaj medzi tými dvomi diskusiami mi veľmi príjemne vyplnili čas. Ale kým som sa vrátil domov, bol taký, že už aj celkom neskorý večer, cítil som sa veľmi nepohodlne, unavene, uťahane a samozrejme ešte si pozrieš maily a pozrieš sa aspoň, že nahrubo, že čo sa udialo. A vyskočila nám tá obludná fotka sekty v bielom a všetky tie memečka, na ktorých som sa naozaj veľmi dobre zabával. Trošku ma to tak aj naprúžilo, nabudilo, bol som schopný ešte normálne si urobiť nejaký čaj a niečo pod zub. A šiel som si ľahnúť z knihu, aby som na nej zaspal. No ale ráno už prichádzajú nudné povinnosti, treba si tú tlačovku aj pozrieť. A prvých niekoľko minút vo mne stále pretrvával ten pocit prenesenej trápnosti, tá sekta v bielom a tých prvých niekoľko viet bolo naozaj, že klišé na klišé. A potom prišlo k tomu, že tam chodili tie jednotliví team strany a začali predstavovať nejaké veci. Začal som vnímať obsah. Potom som to pustil aj druhýkrát. A na rozdiel od všetkých ostatných strán, tam nejaký obsah bol. A teraz, dobre, zdravotníctvo je také, že by som sa s nimi strašne vyhádal. Že povyťahovali veci, ktoré v podstate nič neriešia, respektíve predstavujú politickú samovraždu v tejto krajine a ako si pozabudli identifikovať jadro problému, ktoré inak každý poznal a o ňom nikto nechce hovoriť, a my sme ho tu už spomínali, čiže sa k tomu nechcem vrácať, pretože poisťovňa nemá čo mať zmluvu so zdravotníckým zariadením, ona má zmluvu s poistencom a likvidovať poistné udalosti. Botka. Ale bolo tam niekoľko veľmi dobrých momentov a na rozdiel od všetkých týchto ostatných vznikajúcich skarabeov, toto naozaj malo obsah, alebo že dobrý pokus o obsah. Jedna vec je to, čo ty sa z toho budeš vysmievať a ja sa z toho hrozne teším, lebo sa dostaneme konečne k tomu, čo ja považujem za základný problém tejto krajiny už 30 rokov. Lámkať identifikovala veľmi dobre to, že voľby sa nevyhrávajú v Bratislave. E, Roberta Fica mláťa po hlave za jeho výrok, že na východe nič nie je. A je správne, že ho za to mláťa po hlave, ale ho za to mláťa po hlave z úplne nesprávnych dôvodov. Lebo on to vtedy nemyslel tak, že na, na východe nežijú ľudia, on, on to myslel tak, že však tam nie sú žiadne kšefty, tam sa neopláti byť nejakej mafii, lebo čo by tam už vydojila? A tuto je pravda a on za to nesie zodpovednosť. Tu s tými regiónmi sa naozaj, regionálne rozdiely tu objektívne existujú a sú priepastné a teraz sa môžeme baviť o tom, že ako sa to dá zmeniť, ale o tom sa, nik o tom sa vlastne nikto nebaví. Lucia Nikolsonová má nejakú predstavu a zase môžeme o tom diskutovať, že zmena volebného systému je podľa mňa úplná sprostosť. Hej. Akože ani, ani to s tým nesúvisí. Posilňovanie kompetencií ani nehovorím, pretože štát už dal ten Danarsky, danajský dar samozprávom, že sa vlastne zbavil všetkého, za čo on veľmi nerád niesol zodpovednosť školstvo, zdravotníctvo, životné prostredie, že nech sa v tom tej samozprávy utopia. E, ale už len to, že keď si si všimol, tak veľa tých ľudí, ktorých tam mala, boli z regiónov. Neboli z Bratislavy. E, tam tí ľudia naozaj sú. E, jasne, nikto ich nepozná. To nie sú ani politické mužie váhy to sú, že nikto ich nikdy v živote nevidel. Ja som taký starý, že sa pamätám na to, že ani srnky netušili, kto je Zuzana Čaputová. Rok predtým, ako sa stala prezidentkou republiky a vygenerovala ju strana progresívne Slovensko, z ktorej sa smiali tým istým spôsobom z rovnakých dôvodov, ktorá vtedy v tom čase ešte poctivo pracovala v tých regiónoch s lokálnymi ľuďmi a s ich malými problémami, a v Bratislave sa im fakt všetci smiali a prišiel si do Košíc a zistil si, že tam ich celkom taká, že komunita, ktorá boli, že influencery, nevzmysle, že YouTube-oví ale ktorí naozaj dokázali ovplyvniť svoje okolie, ich tam brali vážne. A potom od toho progresívne Slovensko odišlo k bohapustému politickému marketingu bez akéhokoľvek obsahu a tak aj dopadli, jak sedláci u chlumce po zásluhe a obávam sa, že tak dopadnú aj v ďalších voľbách, Lucia Nikolsonová sa podľa mňa pokúša napodobniť to, čo kedysi robili oni. Podľa na to nebude mať čas. Na, na toto by potrebovala poctivých 80 rokov, aby takto vybudovala stranu, ktorá bude mať šancu na nejaký politický úspech. Páčilo sa mi, ako odpovedala na otázky. Páčila sa mi odpoveď na otázku, že keby bolo jasné z preferencií, že nemá šancu na vstup do parlamentu, či, či sa, či odstúpi od volieb tá strana ona povedala, že áno, že to je povinnosť, že to ani nie je otázka slobodnej voľby, čiže ona naozaj ako keby... A, a z tohto už nemáš kam cúvnuť, ona za to cíti zodpovednosť, že nevyhodím hore kominom 2%. Radšej od toho odídem. To, čo povedala, že nikto ma nebral vážne v rokovaniach, tak som si povedal, že založím si vlastnú stranu, lebo ale to je spôsob, akým sa robí politika. Chceš ju robiť, založ si stranu, presvedč ľudí, presvedč partnerov, potom ju môžeš robiť. Za toto ju odmietam látiť po hlave. Toto je legitimné. Uh, povedala, že uh, zatiaľ sa nevie baviť o tom, že s kým by sa spájala alebo nespájala, pretože nevie, čo je položia na stôl, ale že keď bude, a to, po, to pomenovala úplne explicitne, že keď bude prvá veta o tom, že kto tu bude líder, tak sa obracia na podpätku a odchádza, lebo nie, o tom je politika. A tu sa dostávame k tomu, že kým neznačne byť politika o naozajstnom obsahu, ktorý môže byť diskutabilný, ale zober si, že za aký čas dala do, dohromady aký počet ľudí, že dokázala identifikovať nejaké témy, že dokázala prísť s nejakými prvými nástrojmi riešení, ktoré asi naozaj nie sú že luxusne dobré, nikto to ani ne, nečakal, tak ona tu v podstate urobila, keby sme brali, že politickú prácu v pravom zmysle slova, že idem budovať z dola politickú stranu, postavenú na nejakých ideách, a potom uvidíme, či na to dostanem dôveru, tak najviac alebo najpoctivejšiu politickú prácu na moje veľké prekvapenie tu urobila Lucia Nikolsonová, pretože ja som si naozaj myslel, že tu zostane iba to jablko na stole a jej meno už nikdy v živote nespomenieme. Mňa teda prekvapila, myslím si, že som ju podcenil, nestavil by som na jej stranu v najbližších voľbách naozaj ani cent zatiaľ, ale uvidíme, do septembra je ďaleko. Skúsim veľmi stručne, lebo veľmi veľa si toho povedal a vymedzil by som sa asi skoro voči všetkému, ale na to už nebudeme mať toľko priestoru. Pardon, ja ešte len jednu vec som chcel povedať o tom politickom marketingu, že na jablku sa dá najlepšie ukázať, že politický marketing je dôležitý. Lebo názov príšerný, jednotná biela sekta príšerné treba to vedieť predať ale keď to nemá obsah. Mikuláš Zurinda za sebou má určite solidných politických marketérov. Miroslav Kovár si viede do, dohromady tých najlepších marketérov na Slovensku, ktorí tu už prehrali voľby kde komu aj v minulosti. Ale keď to nemá obsah, tak sa to nedá predať. Takže spomeniem len veci, voči ktorým by som sa tak nejak vymedzil najhlasnejšie a ktoré ma dráždia. To je napríklad slovo, že región. Čo, čo je to za zaklínadlo? Akože všetci sme z nejakého regiónu, čo Bratislava nie je región. A áno, je to... Je to hlavné e, mesto. Je, je, to hlavné mesto a zároveň región Slovenskej republiky. Ej, akože nedá sa byť nie v regióne potom to, akože, že ľudia z regiónov, veď, preto platí úplne to isté, akože, že čo, že v Bratislave žijú, že na Marze, alebo že ktorá strana nemá u seba, že ľudí z regiónov, hej, akože nevznikajú naozaj strany tak, že si postavíš stan na námestí SMP a kontroluješ ľuďom občianské preukazy, či naozaj sú dostatočne dosť z Bratislavy. Toto sú podľa mňa základná ľudí väčšinou, ktorí nemajú v skutočnosti moc, čo naozaj ponúkať, tak sa akože chvália tým, že že my sme z regiónov alebo e, niečo také. Potom tie, že, že, obrovské a priepastné rozdiely. No na to som asi, že, že najväčší čert. Slovensko je v skutočnosti nesmierne homogénna krajina. Samozrejme, že existujú regionálne rozdiely. Neexistuje krajina, v ktorej by e, tie regionálne rozdiely neboli. Áno, Bratislava je Výrazne bohačia ako zvyšok krajiny. Čo platí v zásade pre, pre každé. Lebo toto je regionálne centrum. Samozrejme, že v Nemecku asi Berlín nebude o toľko bohatší ako, ako všetky ostatné nemecké mesta, ale každé to mesto v regióne zhruba ako Slovensko bude vytrčať na to, na to ostatné. To je proste logické, musí to tak byť. My nie sme ani veľká krajina, aby sme tu mali akože nejaké výrazné rozdiely, ako historické trebárs, alebo niečo také. Čo máme špecificky na Slovensku je, že napríklad na juhu Slovenska je maďarská menšina. Áno, že v tomto sme nejako fragmentovaní, ale aj tá maďarská menšina žije vlastne úplne rovnakým životom ako slovenská majorita. Oni sa líšia v zásade len jazykom. Čiže to, že sú regionálne rozdiely, je prirodzené nemôže to byť inak. Nemám nič proti tomu, aby sa neviem, čo e, rozvíjalo niečo, kde je konkrétne nejaký špecifický problém, ale proste je, je absurdné myslieť si, že krajina má byť rovnaká všade. No, no nemôže. Ale ak chceš vidieť naozaj regionálne rozdiely, chod sa pozrieť, no dobre, teraz je to špecifické, ale napríklad máme, že susednú Ukrajinu. Hej. Tam naozaj, či keď si v Zakarpatí, alebo v Donetsku, na Kryme, alebo v Odese, alebo pri Kieve, ten rozdiel je tam naozaj akože citeľný. Ty, ty vidíš, že ľudia tam inak rozprávajú, inak uvažujú, majú za sebou iné dejiny. No, prepáč, už dlho o tom rozprávam, ale špecificky mi to Slovácii lezie na nervy. Slováci porovnávať s Ukrajinou, ale s Nemeckom. Ale tam ne, to platí to isté. A netreba sa ísť pozrieť na Ukrajinu, stačí sa ísť pozrieť na slovenskú stranu ukrajinských hraníc a zistiť, čo je to regionálny rozdiel. A nejde to len o bohatstvo, ide celkové o spôsob života, o mentalitu. Ako Slovensko je veľmi málo homogénna krajina. <tým> Slovensko je strašne homogénna krajina. Až do nás to dobehne pri voľbách. Uh, práve tá predstava v Bratislavskej bubline, že my sme tu takí všetci svoji. Nie, nie sme a o chvíľku nás to dobehne. No, dobre. Tak tu sa nezhodneme. Ja si totiž myslím, že sme v zásade rovnakí, respektíve určite to ničím nevybočuje z rámca iných krajín. Takže môžeme ísť k štvrtku. To nám tak pekne vychádza. A to bude asi... Tam nájdeme vzácnu zhodu. Totiž vyšlo na javo, že minister spravodlivosti, ak sa nemýlim. Pán Karas predložil do medzinárodného medziresortného direktory do Basy pripomienkového konania návrh novely trestného zákona, kde sa píše, nemám tu konkrétne citáty, ale v jadre, keď štatutári nemocníc, asi štátnych predpokladá, alebo teda verejných, nezabezpečia dostatok zdravotníckého personálu po dobu najmenej 90 miliónov, tak sa im vymeria trestná sadzba, ktorá myslím, že končí až pri niekde 15 rokoch, keď v dôsledku toho zomrie nejako veľa ľudí. No čo je veľmi špecifické, až absurdné. Ono to totiž pramení e, z memoranda, ktoré... Ja som si ho... A teraz musím aj o nás, novinárok, škaredo povedať, že je... Nečítali sme ho dosť detálne. Nečítali sme to, vyšlo to najavo až teraz, keď sa to objavilo v medzirezortnom konaní, lebo paragrafové znenie tejto novely, ona je priamo v tom, v tom memorande, je paragrafové znenie. To, to, ma veľmi prekvapilo, ja som si až dnes poriadne čítal to memorandum a mým sa ospravňujem, v tomto som si dnes spravil svoju novinárskú domácu úlohu a je to dokonca taký absurdný ten zákon, že už sa v mu vymedzil e, Igor Matovič napríklad, čo mu ne nemám za zle a, a, a vieme prečo to robil napríklad, aby mohol kýdať na to, aké debilné memorandum e, schválila vláda Eduarda Heliera, počiarknime trikrát. No ale vymedzil sa voči tomu aj predkladateľ toho návrhu zákona a to je, to je minister najkrajšie. Spravodlivosti. Minister spravodlivosti povedal, že on to predloží, ale dúfa, že to parlament neschválil, neschváli, lebo je to je úplná sprostosť. A mne ti na náfleku vyrazilo poistky, že toto ako môžeš urobiť? Vieš? E, počera, minister... je veľmi jednoducho, vráťme sa na začiatok, lebo v prvom rade nemá zmysel riešiť odborárov, pretože sú to odborári. A ja som nechcem púšťať do tejto diskusie. Ja ako novinár hovorím, že keby sa niekto pokúšal v médiách zakladať odbory, pravdepodobne by ho kolegovia vyniesli z redakcie a už by ho do nej nikdy nepustili. Sú to odborári, ktorí v prvom rade, a nech, nech oni hovorili čokoľvek, a nech sa tvárili ako a presne to mi na nich bolo najodpornejšie. Oni bojovali za lekárske platy a všetko ostatné bola nejaká ozdoba, aby mohli povedať, že oni vlastne nebojujú za lekárske platy, ale už keď bojujú, aj tie platy by mohli byť lepšie. A oni tam podľa mňa dali túto zhovedilosť, že zabasneme riaditeľa nemocnice, keď nebude mať dosť cestier, hoci vieme, že na Slovensku, že nemáme, ani nebudeme mať, lebo nemáme ako mať dosť. A to nie je problém toho riaditeľa nemocnice, ale toho, ako je nastavený št- celý systém zdravotníctva, ktorý nastavuje štát. Oni tam podľa mňa dali túto zhovedilosť preto, aby mali z čoho že ústupovať pri rokovaní. Lenže nakoniec sa celé rokovanie neviedlo o ničom inom ako o ich platoch. A tak, ako sme my nečítali to memorandum, ho podľa mňa nečítal nikto iný. Oni sa jednoducho nakoniec dohodli na platoch, Podpísali to tak, že nikto v poriadne nevedel, čo podpisuje. Možno, že už aj samotní odborári zabudli, aké sprostosti do toho na memoranda napísali. A teraz všetci riešia problém, že čo s tým. Lebo nech si myslím o doktorovom vysolajskom akékoľvek nepekné veci. Neviem si predstaviť, že on je naozaj vnútorne presvedčený o tom, že keď riaditeľ nemocnice nebude mať dostatok sestier a v tej nemocnici budú ľudia zomierať tak, ako v nej zomierajú každý boží deň, lebo je to nemocnica, takže by mali za 15 rokov do basy. Tak to ono nakoniec riešenie. Jedine, že by on sám už nikdy nechcel byť riaditeľom nemocnice a tu teda pri jeho hyperambíciách si nemyslím, že on by nikdy nechcel byť riaditeľom nejaké nemocnice. Vravím, vyrieši sa to nakoniec veľmi ľahko a elegantne. Ten návrh nebude schválený v parlamente, či už preto, že ho minister stiahne z najrôznejších dôvodov. Jednoducho sa nepretaví. Veľa to hovorí o odborároch, o vláde. A nikomu to nebude nejako vážnejšie prekážať, čo opäť proste ilustruje deštrukciu tohto štátu, ako, ako si tu nevážime inštitúcie, proste, že tu sa robí, akože predkladá zákon, akože, hej, my, my to že minister, naozaj, ktorý sám to tam predkladá a hovorí, že, že to je vlastne celé sprostosť, tak, tak ho teda aspoň stiahne. On teraz akože príde do parlamentu a bude zdôvodňovať, prečo ten návrh predkladá a to akože zdôvodní, pozeral som si dôvodov k tomu návrhu. No alebo no lebo Heger som podpísal. Áno, tam je, tam je vlastne odvolávka iba na to memorandum a v podstate vôbec sa tam nepíše, že prečo je to užitočné, prečo to treba schváliť. Tam je len, že memorandum. Ale Veď to nemôžeš takto sa správať. Tak ti poviem, pokiaľ lekári dostanú svoje peniaze, je im úplne jedno, čo z toho memoranda sa nakoniec v parlamente schváli alebo neschváli. E, ja s tebou súhlasím, ale tá, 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 to, to, to má naozaj vážne spoločenské škody, keď takéto niečo robíš. Ty, ty hovoríš, že ten štát je taká nejaká hračka, haraburda, vieš, že, že to, to, to je ako keby, že... A nie. Z amerických... Mali by sme sa usilovať, aby nebola. Veď my aby, sa aj aby, aby usilujeme, ale nezvolili sme takých ľudí, ktorí by sa o to usilovali. Vieš, toto je ako v tých amerických filmoch a seriáloch, to vždy vidím, že tam asi nejaká oblúbená hra, alebo kratochvíľa v školách, také tie, akože že modelové zasadnutia OSN, vieš, že, že ty robíš Mexicobárd, hej, tak tam príde s nejakým oným sombrérom, ty si z Slovenska, tak tam príde v Krpcoch a tak. A je to také, akože milé, zábavné. A, a oni sa takto správajú, ale že naozaj, no naozaj, k našej republike, hej. Tá, a počkaj, počkaj, povedzim. keby sa takto správali v americkej škole decka na tých e, simulovaných zasadnutiach, tak tú školu nedokončia. prípušťam. No ale môže sa to tam občas do niečoho takého podobného zvrhnúť a, a tam im povedia, že vidíte, toto sa napríklad nesmie. Peť sa daj do budúca, teda na budúce to predvediete v nejakej kvalitnejšej podobe. Čiže písal som si o tom aj mm, takto, lebo ja tým opovrhujem na takej politicko-mocenskej, občianskej, morálnej úrovni. Vieš, že napríklad keby mňa nútil, no, nútili, keby mi pripadla úloha takéto niečo predložiť, s čím naozaj hlboko nesúhlasím, s vedomím, že to neprejde, že si neželám, aby to pre, e, prešlo tak to neurobím. A, alebo, ak naozaj že musím, no tak proste podám demisiu. Dovidenia, vieš, že to... Ty... Ja, ne, Nemôže. Keď keby pekne... Rozumiem, rozumiem. Musel by pekne poprosiť premiéra, Počkaj. aby navrhol prezidentke, aby mu odobrala poverenie, alebo aká je technika a stále je to ústavne veľmi neistá situácia. V čase, keď sa to memorandum schválilo, tak ak sa nemýlim, tak ešte mohol. Napríklad... Vtedy áno, ale vtedy si to nemusel ani všimnúť. Povieme. No, je dosť jeho povinnosť, aby si to všimol. Vieš, Má kopec to... iných povinností, nie na toho tam posielali, aby ale plnil tie som, som povinnosti, veľkorýsi. ktoré ty za jeho povinnosti považuješ. Som veľkorysí. A keby aj, keby on dnes prišiel za pani prezidentkou a povedal, že on si takýmto spôsobom po svojej dôstojnosti, povesti a odbornosti šliapať nenechá, som si istý, že pani prezidentka by mu vyhovela, toto poverenie by mu odobrala a dala by ho do rúk predsedu vlády, ktorý predsa to memorandum vyjednal, podpísal. Nech sa páči, prídite to predložiť do parlamentu, pán Heger. Mne to vychádza tak, že momentálne je taký, že člen vlády to je vlastne taký štátny otrok, ktorý nemá základné občianské a ľudské práva a ani nesmie mať nejaký prejav vlastnej vôle a iba musí vykonávať, a teraz by sa patrilo dodať, že vôľu, ale že koho vlastne? Možno ani nie dnes... jeho ako keby zvrchovanou úlohou je, že byť minister. Že som minister, aby som bol minister. Že to, že to samo o sobe je nejaká hodnota, respektíve som minister, ktorý nie je ministrom vlády za smer, hej, ale, alebo takto. A tento trend tu nastolil Eduard Heger, alebo aj tá širšia čeliatka okolo neho, ale on to stelesňuje, keď on svoje zotrvávanie vo funkcii, a, a ktoré si vykúpil tým, že nechal Matoviča robiť všetky možné zločiny. On to obhajoval tým, že... A čo ja môžem robiť? Lebo veď ja musím byť predseda vlády. To je ako keby najvyšší cieľ, ktorý nám pácha bláho. Vie, že preto on, on mal nejaké prostriedky, aby, aby sa Igorovi Matovičovi postavil napríklad pohrozil demisiu, vážne mienenou demisiou a, a vtedy by mal v rukách nejaké žetony, mohol by niečo robiť, ale keď to nemyslel vážne, no tak samozrejme, že mu Igor Matovič šliapal po hlave a tú vládu mu zničil aj tak. Ej, to, to, to je akože ešte špecifická téma, že Eduard Heger je v tomto ešte aj politicky hlúpy, že on, on tak strašne túžil byť predsedom vlády, že sa to zaplatil tým, že nie je predseda. No. <laughs> ja, ja. Ne, rozumieme ja. si. Má auto, má, má ochránku, má... má... Sekretárku má. No, Určite aj asistent, Ale naozaj s tým je. predsedom vlády... Oslobujú ho, pán nebo. Prémier, oslobujú ho pán premiér, oslobujú ho pán premiér. Je pán premiér, je pán premiér. Čo bolo, bolo, teraz ký som premiérom. Čo mi vytvára priestor, aby som sa, už sa dosť blížime k záveru, vrátil ešte k dvom veciam, ktoré som e, zabudol. A slova o Belígii nesmieme zabudnúť aspoň dvoma vetami. Tak to musíme naozaj rýchlo letieť, takže ja, ja sa vrátim do útorka najprv, že túto vec, ako Eduard Heger zaklada stranu, ako sa, ako tak, ale v zásade rozišiel s Igorom Matovičom. Toto je vec, ktorú by som mu málo mu ju alebo možno aj nie, ale mali ju urobiť pred rokom alebo pred dvomi. Keď bolo zrejme, čo je on zač, vtedy sa dala tá strana stavať spôsobom ako... A nech o tom povieme niečo pozitívne. Konečne predseda vlády aj predsedom svojej strany. Napríklad. Čo ja nepovažujem za, za Nebude mu mať... to na nič, ale... A potom sa ešte... Po ten pocit, vieš, že už si aj predseda strany, nielen vlády, to musí byť na nezaplatenie. Asi sa z toho trochu teší, predpokladám. No a teda osobitne z toho, že sa nemusí už takto potýkať s Igorom Matovičom. A ešte do ostredy sa vrátim, lebo ty si tam rozprával o pani Nikolsonovej, že ona vlastne normálnym spôsobom robí tú politiku, že zakladá stranu, oslovuje ľudí a tak. No mne sa zdá, že toto všetko môže robiť napríklad v nejakej inej strane. Napríklad keby niekedy bola členkou nejakej strany, Napríklad mohla by sa volať Sloboda a Solidarita, tá strana, ktorej by bola hypoteticky členkou, tak tam všetky tieto myšlienky, ľudí, návrhy mohla prinášať, mohla sa usilovať, presviečať o tom ľudí, získavať mandát na to, aby tieto myšlienky presadzovala. No, ona to nerobila a teraz to robí zo špecifických dôvodov, nazdávam sa ja, aby si vytvorila vehikel pre nejakú svoju budúcu funkciu. E, teraz si mi pekne nahral, nasprek, ako poprvé, naozaj, ja si myslím, že Lucia Nik vyzerá ako čokoľvek len nejaký volebný vehikel, alebo to by bol, že hrdzavý bicykel uh, s kockatými kolesami o, bez pedálov a reťaze. Ona... Uh, a nazvať slobodu a solidaritu štandardnou politickou stranou, je ja ako nazvať štandardnou politickou stranou voľamo. Mohla ísť do nejakej inej štandardnej politickej strany. Ale si založiť vlastnú. No. Ja keby som jej niečo povedal, bolo to, že ako dlho v tej slobode a solidarite vydržala. Ale poďme k tým MIGom, lebo tu sú teraz. Ja k tomu teraz, ani vedú, veľa tie... nemám, takže nechám teba. Uh, Sme z dostali informáciu, že Maďari ich mali tiež a hrozne sa ich snažili predať na voľnom trhu a predávali ich tak dlho, kým im nezhrdzávali, že nepodarilo sa. My by sme ich mohli darovať Ukrajine, ktorá by ich ešte mohla využiť a dostať za to nejakú finančnú kompenzáciu od partnerov NATO. Na čo Igor Matovič povedal, že nech si o tomto rozhodne prezidentka, aby ona dostala Čierneho Petra. Pre mňa je z toho zaujímavé to, že Igor Matovič považuje tému podporu Ukrajiny za Čierneho toksicku. Petra. Tak ona to je to znamená, téma. že Ak si niekto naozaj myslí, že Igor Mantovič a ľudia okolo neho sú nejakou garanciou ukotvenia Slovenska na západe, v NATO a v Európskej únii, tak sa veľmi škaredomili a veľmi sa budú čudovať. počkaj, a teraz budem nezvyčajne veľkorysý k Igorovi Mantovičovi. tože on si uvedomuje toxicitu tej témy a ona naozaj nie je, kto vie, ako populárna, neznamená, že a teraz rozprávam teoreticky, neznamená, že ty sám nie si priaznincou tej niepopulárnej veci, ale ak je tá možnosť, tak tú populárnu vec, ktorej ty si aj tak priazniúcom, necháš urobiť niekoho iného. To sa ako keby nevylučovalo pri najmenšom teoreticky. Mm, ale ak to takto nahlas povieš, že táto téma je Čierny Peter, tak tým vysielaš nejaký signál. Ja neviem, či to nahlas to povedal, sú... on, on povedal, to... povedal. On to, on to povedal úplne, doslova povedal, že, nech, že treba to tohto Čierneho Petra posunúť prezidentka. Ale no, ale nech, nech si má okay. tohto Čierneho Petra prezidentka. Ja ho fakt podozrievam, že počúva naše podcasty. E, bábeť, možno aj áno. E, tak, takto to povedal doslovne a to už je politický signál, keď povie, že táto téma je čierny Peter a ja s ňou nechcem mať nič spoločné, lebo je toxická. Čiže naozaj jeho považovať za nejakého, že priaznivca podpory Ukrajiny alebo fanúšika NATO alebo Západu je podľa mňa hrozná naivita, to proste to nie je jeho vnútorný svet. Tak ako Robert Fico nebol nikdy autentickejší ako je teraz, keď podporuje Rusko a ide proti Západu a proti Ukrajine, tak podľa mňa aj Igor Matovič teraz začne byť autentický, konečne, pretože už ani nemá priestor byť niečím iným ako sám sebou. Nemám k tomu moc čo, to už by sme asi psychologizovali. Mne sa zdá totiž, že tak ako Robert Fico, aj Igor Matovič vie rozprávať úplne hocičo. Áno, ale, ale niečo si oni aj naozaj a myslia. A, a, a tu vidím trochu rozdiel, že Robert Fico si niečo aj naozaj myslí, a Igor Mátovič ani, ani podľa mňa moc nie. On si proste zmyslí hoci kedy, hoci čo. A, a to teraz, tým som nechcel povedať, že nemyslí. Práve na, naopak, tu, tu sme dlhšie mali rozpor, keď som, ja ho považujem za pomerne bystrého človeka, ale že, že on nie je nejako hodnotovo ukotvený, proste on si násliní ten prst, vieš, vyťahne do vetra a, a nejako alebo proste mu niečo prefrčí okolo nosa. Vieš, že aj nejaký čas si to aj môže myslieť úprimne, ale je flexibilný v tom, že zajtra je schopný úprimne si myslieť niečo iné. Ja si myslím, že on má svoj vnútorný hodnotový svet a že ten by sa možno aj mnohými jeho voličom niecelkom páčil Otvorenejšie ho prejavoval pred vstupom do politiky a potom tie veci zmizli, čiže dnes sa nimi nedá úplne plnohodnotne argumentovať. Samozrejme je mi jasné, že Igor Matovič si nemyslí veľa o veciach, ktoré nie sú Igor Matovič. Nemá na to, nejaký zásadný názor. To je hlavný obsah, jeho obsahom Igora Matoviča je Igor Matovič, ale predsa ten Igor Matovič o ktorom on veľa premýšľa, má nejaké interakcie s okolitým svetom a niektoré veci sú mu viac príjemné a niektoré menej. A myslím si, že on v týchto témach začne byť oveľa autentickejší, ako bol do teraz. Veď uvidíme. My napokon neveštíme budúcnosť, len sledujeme trendy a varujeme, kam smerujú. Ja si občas aj zaveštím, <laughs> niekedy netrafím. Už sme v závere, lebo nachystal som si teraz možno, že naozaj dobrú správu. Ty povedz, či sme v závere. Časomiera je tvoj biznis. Podľa business. mňa tak, že, že môžeme ešte pár slov prehodiť o, o dobrej správe a, a akurát včas uh, skončíme. Myslím som to prehodime. tak, či ešte nemáš uh, dôležité no, niečo no, na myslím srdci. Myslím si, že už nemám nič také, že super dôležité na srdci. Ešte som, či sme sa dnes niekomu za niečo nemali ospravedlniť, ale mári sa mi, že ani nie. Že a my výnimočne mi nik, ma nikto za nič nepreplieskal. Tiež mi nenapadá, ale veď možno nás opravia. Možno sme boli nudní na posledy, keď sa nemusíme za nič ospravedlniť no, tak budeme musieť na budúce viacej trieskať z prostosti. K dobrej správe. Bol som prvý raz v živote v stredu darovať krvnú plazmu, lebo jedným z mojich jednou z mojich životných stratégií. Ja totiž trochu verím na karmu. Hej, ako neviem doslova alebo tak, ale zdá sa mi, že keď robíš dobré veci, alebo aspoň nie moc škodíš, on, že ono sa ti to v nejakej uh, miere v živote vráti a, a zatiaľ vediem až, až neprimerane šťastný život, tak, takže sa usilujem v tomto pokračovať. No a jeden z tých metód je, že chodie vám darovať krv čo môžeš len raz za 3 mesiace. Takže naozaj, že strašidelne dlho trvá, kým sa dopracuješ k tej zlatej plakete, aby si mohol mať napríklad bratislavskú MHDčku zadarmo. Ale minulo mi to na kramároch povedali, že či by som nechcel darovať krvnú plazmu. Nevedel ja som, čo to je, tak som si zistil to. No a bol som. Je to síce dlhšie, to trvá, ale môžeš to robiť každý mesiac. To znamená, že vlastne ty si 12 včeličiek každý rok môžeš nazbierať, čiže za 4 roky s prehľadom môžeš mať zlatú plaketu. Počkaj, ty si teraz dobrý alebo lákomý? To sa nevylučuje napríklad. No, dobré. no Veď, ja to nerobím celkom len s tou víziou získania bezplatného ja som sa inak chcel dať, MHD. Chcel, že, ja, ja, ja nesom si úplne istý, či môžem darovať krv bol som kedysi, možno by som si mohol tento dobrý zvyk osvojiť aj však moja dobrá žena mi povie, či môžem alebo nemôžem. je brať napríklad ten akože celý život akože odkedy môže tak chodí v tých, takto ako ty v pravidelných intervaloch. Uh, ale ja mám takú otázku, že keď získam tú zlatú plaketu, budem musieť chodiť tou MHDčkou zadarmo, alebo je to len možnosť? Lebo keď budem musieť, tak od, zo mňa ani kvapku krvi nikdy nikto nevycedí. Vieš, že ty v svojej 70. už by si mal naozaj problém, aby si nazbieral tých 40 odberov. V 70. už budem mať aj tak zadarmo dopravu. Nie? A, to, a to je čo chvíľa. Ale myslím si, že ešte stále to zatiaľ nie je povinnosť, že je to na tvojej slobodnej voľbe. Čiže, aby som to nejako uzavrel... Dobre, čo je na tom tak, dobrá správa? No, dobrá správa je na tom, to, že rýchlejšie si môžeš nazbierať tie včeličky, lebo pekne vyzerá, aj keď, keď máš tú zbierku, aj keď sa nechceš nejak akože, hrdiť tými plaketami, ale tak nejakým spôsobom e, ťa to zahreje. A, a môžeš si zbierať e, nielen niečo, čím sa budeš akože, ukazovať, ale aj tie karmické body, vieš, že potom môžeš viesť o niečo šťastnejší život. Takže ja to oznamujem a, a zároveň všetkým diváčkam, poslucháčkam aj odporúčam. Ty si vlastne chcel povedať, že nie si až taký cynický, ako vyzeráš. Vieš čo, klamal by som, keby som zapieral, že som sa chcel predstaviť aj trošku v pozitívnejšom svetle. No dobrá, dobrú správu nejakú nemáš. Toto bola ona. Self-promo? čo ťa uhryzol Matovič? <laughs> Ty, ty, si naozaj vyložene zlomyselný. Ja, ja som s takouto krásnou, dobrou správou prídem a ty ja ma som myslel, že máš niečo z, z alebo... Dobre, tak môžem, môžem. Liverpool porazil Manchester United 7-0. A to je vniedel. dobré, ale to či je, to te... Liverpoolu, nie Áno, čiže to je, to je z môjho pohľadu, že naozaj mimoriadne dobrá správa. S vlastným očiam sa mi nechcelo veriť, lebo táto sezóna teda nie je úplne výberová pre Liverpool a toto bola doslova pastva pre oči. Čiže kým Liverpool nenarazí na Arsenal, tak sa môžeš aj tešiť. Čo inak bude čo skoro. Takže áno, mám ešte niekoľko týždňov, aby som sa tešil. dúfam, že ma niekto upozorní na ten zápas, až bude. Už teraz sa na to teším. A teším sa aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky. Pretože budúci piatok, to je dobrá správa, budeme opäť miešať naše silné piatkové depreso. Ja budem dovtedy ako na ihlách. Dovidenia a do počutia. Yn ystod y blynyddoedd, rydw i wedi bod yn ystod y blynyddoedd, ac rydw i wedi bod yn ystod y blynyddoedd.